keď som začínal s behom, tak ja som ešte pred 3 rokmi behal iba na ceste a na dráhe, kde som poznal to, že na polmaratóne si mám dať na občerstvovačke trocha vody a to bolo celé, hej. Čiže vôbec som neriešil žiadnu stravu, ani žiadne plánovanie, ale ako som prešiel do toho trailu, tak som pochopil, že to plánovanie a tie živiny a všetko doplňanie alfa omega. Ja som bol, si pamätám, na mojej prvej 50-ke, to bola strážovská 50-ka a tam som v krčoch, tam som ledva úplne dokončil a bolo to naozaj, že tam som išiel naozaj na 3 géloch za celý deň, alebo tak, že som sa učil na vlastných chybách a asi aj toto ma formovalo. A čo sa týka toho plánovania, tak ja som aj v takom bežnom živote taký zodpovedný, že chcem mať všetko naplánované a som rád, keď mám v tom nejaký systém.